Veľké rodinné alebo aj business vany sú čoraz populárnejšie a Toyota ProAce patrí medzi jeden z bestsellerov. Takže teraz si ju prelezieme zvonka a znútra, zajazdíme si na nej a zistíme, že prečo. Pozeráte sa na faceliftovanú verziu, ktorú najlepšie rozpoznáte pomocou toho, že tu vlastne nie je maska chladiča a celá sa presunula tuto dole do nárazníka, ale za mňa to vyzerá celkom fajn a celé je to tak ozdobené týmito veľmi peknými novými LED svetlami s týmto denným svietením. Veľmi som fanúšik tejto farby, mimochodom, veľmi pekný kontrast to robí s touto striebornou, čiže dizajnovo je toto auto veľmi pekné. A aj keď sa na ňo pozrieme ako na celok, tak nie je to taká veľká krabica, ako často tieto dodávky alebo vany bývajú, ale v skutočnosti má celkom nízku siluetu a má to aj ten dôvod, je totiž to vysoká len 1,9 metra. Znamená to okrem iného, že sa s tým úplne v pohode zmestíte do takmer akejkoľvek podzemnej garáže. Poďme teraz dovnútra. A začneme odzadu a rovno elektrickými dverami, ktoré sú špecialitou výbavy VIP, ktorú máme aj my. A môžete sa pozrieť, že víta nás naozaj veľmi pekný interiér s čiernymi koženými čalúnenými sedadlami a sedí sa v nich naozaj veľmi príjemne. Veľmi zaujímavým prvkom tohto auta je táto dvojitá strecha sklenená. Vidíte, že všade máme výduchy klimatizácie, pasažieri vzadu si ju sami môžu takto nastavovať. Nie je to síce digitálne nastavovanie, je tu klasické koliečko, ale funguje, nemám k tomu žiadne výhrady. No a máme tu aj stolíky rôzne, to znamená, že tuto máme jeden stolík aj s takouto praktickou gumičkou, aby vám niečo nevypadlo. Tuto máme druhý stolík, no a keby vám náhodou bolo málo, tak tuto máme tretí a to už je naozaj že poriadny stolík, takže pre milovníkov stolíkov je toto auto ako stvorené. Zaujímavá vec je, že tu máme 230 V zásuvku. To znamená, že je to kompatibilné aj s biznis použitím toto auto a zároveň tu máme veľmi veľa USB portov. Z tejto strany to nevidno, ale tuto pod ovládaním dverí sú na opačnej strane dva USB-C porty. Poďme sa pozrieť do úplne toho posledného radu sedadiel. Máme tu takú jednoduchú páčku, ktorú stačí takto stlačiť a potom sedadla musíme takto fyzicky posunúť dopredu. Nástupuje sa sem potom úplne v pohode. No a nejaké miesto na nohy tu nemusíme riešiť, lebo každé jedno sedadlo je individuálne posuvné a nastaviteľné. To znamená, že dá sa tu úplne v pohode dosiahnuť kompromis, aby sa všetci usadili pohodlne. A čo ja zvlášť oceňujem je, že na každom jednom sedadle je ISOFIX. Dôležitý je aj batožinový priestor a tu sa mi páči jedna vychytávka. Bežne totižto tieto dvere, ako vidíte, sú naozaj obrovské a musíte si dosť ďaleko odparkovať, aby ste si ich mohli dovoliť takto otvoriť. Fajn je, že máte parádnu strechu. Kufor opäť taký veľký, ako si posuniete sedadla, čiže nemá zmysel sa nad tým nejak zamýšľať. Ja sa zamýšľam nad tým, že či je toto naozaj potrebné. Slúži to ako dobrý odkladací priestor, ale mne to asi väčšinu času skôr zavadzalo. Ale, pozor, idem to zatvoriť. Je tu iná vec, ktorú si na tomto aute cením, a to druhé madlo, ktorým sa dá otvoriť len toto. A to je, prosím pekne, výborná vychytávka, ktorú ani zďaleka nemajú všetci konkurenti. Tu ako prvé oceňujem naozaj výbornú pozíciu za volantom. Pozrite sa, volant je rovno predo mnou. Nemá úplne okrúhly tvar, ale drží sa veľmi príjemne, sú na ňom všetky ovládače a v podstate tuto je veľmi také prirodzené a poviem až old school ovládanie. Máme tu normálny panel klimatizácie, tlačidlá, USB porty. Už som spomínal, že nie som úplne fanúšik tohto voliča prevodovky, ale inak musím povedať, že je to tu veľmi príjemné. Výbava je úplne top, máme vyhrievané sedadlá, vyhrievaný volant, klimatizáciu, navigáciu, bezdrôtové nabíjanie telefónu, bezdrôtový Android Auto, všetko, čo by som tak asi mohol chcieť. Takže poďme naštartovať a poďme sa pozrieť trošku detailnejšie, že ako sa s týmto autom žije. Môže sa to zdať trošku old school, mať v takomto aute predný náhon a dízlový motor, ale je to tak. Máme tu 2-litrový motor HDI z dielne PSA, teraz už je to Stellantis, ktorý má výkon 177 koní a 400 Nm a je spojený s veľmi príjemnou 8-stupňovou automatickou prevodovkou. Čiže toto auto jazdí veľmi plynulo. Trošku ma síce
menej príjemne prekvapila spotreba. Ja som čakal, že sa budem pohybovať okolo 7 litrov na 100 km. Pravda je taká, že v meste toto auto žerie skôr 9 litrov na 100 km. Mimo mesta sa dá jazdiť za čistých 7 a výrobca udáva priemer 7,5, 7,6. Môj dlhodobý priemer je práve tých 9,1, ale jazdil som viac v meste ako mimo neho. Každopádne z nádrže úplne neubúda, je tu až 69 litrová nádrž, čo je veľmi príjemné a osviežujúce. To znamená, napriek tomu, že som najazdil už vyše 400 km, tak stále mám cez polovicu nádrže. Takže toto je fantázia. Toto auto je veľmi príjemné hneď z niekoľkých dôvodov a prvým je, že ma neotravuje. Ja viem, že toto je niečo, čo spomínam často, ale nemôžem vysloviť, ako neskutočne ma unavuje, keď po každom naštartovaní musím stlačiť 4 rôzne tlačidlá, aby som dosiahol to, že auto je ticho. Tuto nemáme žiaden gong pri naštartovaní, tuto nemáme žiaden gong, ani keď, ja neviem, proste otvorím dvere, to auto je v podstate tichučko a keď aj sa ozve asistent udržiavania maximálnej povolenej rýchlosti, tak ho spolu s ďalšími asistentmi, ktoré si viete naprogramovať, umlčíte podržaním jedného jediného tlačidla, ktoré sa nachádza priamo tu. Čiže to je fantázia, veľmi pekne za to ďakujem. Teraz idem po naozaj katastrofálnej ceste vedúcej zo Slovakia Ringu, je to tá panelka, ktorá už by sa naozaj mohla nejakým spôsobom dať do poriadku, ale tento podvozok je neuveriteľne komfortný. Naozaj dovolím si tvrdiť, že toto je najkomfortnejšie auto svojho druhu. Teraz sme prešli akurát cez takú veľkú vlnu a naozaj to auto neskutočne príjemne tlmí nerovnosti, a to ako krátke, tak aj tie dlhšie. Môže za to určite aj obutie, máme tu iba 17-palcové disky, nevidím dôvod, prečo by mala mať dodávka väčšie kolesá. Čiže to auto jazdí naozaj veľmi, veľmi príjemne a spolu s tou prevodovkou, ktorá radí naozaj veľmi hladúčko a celkovo ten prejav toho auta je taký moje obľúbené slovo je, že masielkový. No tak toto je presne to, čo platí o Toyota Proace. Čo sa týka zrýchlenia, tak pozrite sa, máme tu taký scenár, koniec dediny, 50 km za hodinu, dáme kickdown. Čiže 60, 70, 80, 90 a viac by som už nemal zrýchlovať. Čiže ako vidíte, tak pružnosť je naozaj veľmi slušná a je to fajn aj na predbiehanie. Viezol som v tomto aute aj viac ľudí a stále je to úplne v poriadku. Konec koncov takáto dodávka nikdy nebude úplne na naháňanie sa, ale tá pružnosť, ktorú od tohoto auta očakávate a možno aj trošku viac, tak to tu naozaj dostanete. Takže toto auto práve že ťaží z toho, že ono je také relatívne kompaktné. Dobre, je dlhé, my máme tu dlhšiu verziu L2, ktorá má 5330 niečo milimetrov, čiže vyše 5,3 metra. Rázvor tu je 3,2 niečo metra a ten rázvor je rovnaký, či si zvolíte karosériu L2 alebo L1. L2 má doslova iba ten väčší zadný previs, ale toto auto sa mi aj vzhľadovo viac páči. Čo sa mi tu páči tiež, je veľmi praktické to otvárateľné zadné okienko, pretože samozrejme druhá možnosť je otvoriť len tie celé zadné dvere a tie sa teda dokážu riadne rozmachnúť a musíte si dávať pozor, aby vám to náhodou netrafilo bradu pri otváraní. Nehovoriac o tom, že musíte na to myslieť už keď parkujete, lebo keď zaparkujete príliš blízko steny, tak ten kufor skrátka neotvoríte a príliš blízko znamená reálne menej ako 1,5 metra, takže mimochodom, toto auto dostalo s faceliftom aj trošku spevnenú karosériu a musím povedať, že to naozaj cítiť, pretože kým predchádzajúca trojička Space Tourer, Traveler a Proace sa vedela trošku krútiť na nerovnostiach, tak toto auto nevydáva v podstate žiadne pazvuky a je celkovo lepšie odhlučnené, takže naozaj toto auto spĺňa tie požiadavky takého toho luxusného shuttle busu. Aj teraz, pozrite sa, idem 90 km za hodinu a v podstate najväčší hluk, ktorý počujem, je trošku od kolies, ale stále to nie je nič zlé. Aerodynamiku nepočuť takmer vôbec. Môžu za to asi aj tieto malé spätné zrkadlá, ktoré priznám sa sám, prijal by som ich trošku väčšie, alebo možno trošku viac asférické. Alebo sférické sa má povedať? Neviem. Proste, aby som v nich videl viac. Trošku mi to chýba. Čo sa týka ceny, táto verzia VIP, ktorú máme, kde je naozaj všetká výbava, ktorú môžete chcieť a jediné, za čo si viete priplatiť, je táto strecha, veľmi štýlová, tak tá je za nejakých 1100 alebo 1200 eur z DPH, ale toto auto, tak ako sa na ňo pozeráte, stojí 41 500 eur bez DPH, čo je podľa mňa veľmi, veľmi dobrá cena, najmä vzhľadom na to, aké je to silné, pohodlné, komfortné
a bezúdržbové z hľadiska vodiča. No a možno sa teraz chcete spýtať práve na tú údržbu, pretože vieme, že táto trojica aut mala svojho času problémy s AdBlue systémom a v tomto prípade opäť sa veci zmenili, pretože konštruktéri zmenili systém, akým to AdBlue funguje. Už nie je nádržka jeden diel nerozoberateľný spolu s čerpadlom a ďalším príslušenstvom. To znamená, že keď sa vám niečo náhodou pokazí, tak sa to dá normálne servisovať. A ďalšia vec, s ktorou bol problém najmä tesne po covidovom období, bola dostupnosť dielcov. Tak toto sa tiež veľmi zlepšilo. V meste je to auto naozaj veľmi príjemné. Aj tuto vidíte, akurát s tým volantom treba aj na menšie zákruty točiť trošku viac. Na druhej strane ide to ľahúčko, čiže nie je to žiadny nejaký problém ani nič podobné. Ale fakt by som nepovedal, že v takejto dodávke sa budem cítiť ako v takejto limuzínke. Pozrite sa, tuto musíme skoro celú otáčku, teraz naopak celú otáčku. Takmer. A teraz zase naopak. Ale naozaj tá jazda s tou prevodovkou je hladučká, úplne jemnučká. Auto sa pekne vezie na svojom krútiacom momente. Aj keď ten otáčkomer je tak ťažšie čitateľný, tak vidno, že v podstate otáčky to drží okolo tých 2000. No a teraz si dáme ešte takú malú diaľničnú vsúku, aby sme to mali naozaj otestované úplne na kompletku. A máme tu aj pár zákrut. Samozrejme nič si od nich nesľubujem, lebo však toto auto nie je na nejaké vymetanie. Ale na druhej strane musím povedať, že tým, že nie je nejaké super vysoké, tak nikdy človek nemá pocit, že by sa išiel prevrátiť, čiže túto zákrutu sme krásne zvládli pri relatívne vysokej rýchlosti. No a o chvíľu nás čaká akcelerácia na 130 km za hodinu, tak si ešte zhodnotíme ten hluk pri tej diaľničnej rýchlosti. Teraz si už auto podradilo pekne a zrýchlujeme. 110, 20 a 30. A teraz necháme ten motor trošku stichnúť a zhodnotíme si. Za mňa úplne v pohode. Nie je to vyslovene tiché auto, ale na to, ako máme obrovskú čelnú plochu a že toto nie je vyslovene prémiový produkt, tak tá hlučnosť je úplne v poriadku. Takže, čo si myslím o Toyote ProAce? Za mňa je to veľké prekvapenie. Veľmi príjemne sa to šoferuje. Všimnite si, že ako dobre tu sedím za volantom. Je to tiché, príjemné, neotrávne, dobre ovládateľné a dobre využiteľné auto, ktoré je veľmi praktické. Naozaj sa mi veľmi páči, že tu máme toľko individuálne ovládateľných sedadiel, teda individuálne nastaviteľných sedadiel. Veľakrát totižto dodávky majú vzadu iba úplne obyčajnú lavicu. Tuto máme však vzadu 3 sedadlá, ktoré si môžete tiež jednotlivo, nezávisle nastaviť. Takisto je to teda v druhom rade, kde sú tie sedadlá ešte komfortnejšie. Majú dokonca aj vlastné pásy, viete ich otočiť do protismeru, máme tu ten stolček. No a vpredu, ja sa tu naozaj cítim dobre. Musím povedať, že myslel som, že týždeň jazdenia po Bratislave s takouto veľkou kravou, ešte navyše vybavenou všetkými možnými asistenčnými systémami, bude naozaj únavný, ale opak je pravdou. Na tomto aute ma nič neotravuje, je veľmi komfortné, má dobrý infotainment, všetko funguje tak, ako má. Za mňa veľké prekvapenie, veľký palec hore a dajte mi vedieť vy, aké auto by ste zvažovali, keby ste potrebovali takýto nejaký veľký rodinný van. Čím vás zaujala práve Toyota ProAce a čo by ste možno na nej chceli ešte vylepšiť, keby náhodou ste teda takéto auto zvažovali. Dajte mi vedieť, ja sa budem tešiť na vaše komentáre a vidíme sa niekedy na budúce pri teste ďalšieho auta. Čaute.